Skončili sa prázdniny a v pondelok po dvoch mesiacoch opäť zasadlo do školských lavíc vyše 700 tisíc žiakov po celom Slovensku. Začal sa nový školský rok. Bolo to už dlhé, tak som chcel ísť trocha do školy. A mal si aj nejaký program, alebo vedel si, čo budeš robiť? Ani veľmi nie. Ja som chodila zbierať čučeriedky na kopanice, trochu na brigádu a inak neviem. A mala si aj nejaký program na celé prázdniny? Či... No, boli sme aj na dovolenke a aj sme chodili po výletoch trochu, ale častejšie sme boli tu. Bol som v Nemecku a so sestrou, takže sme išli, lebo ona má priateľa a ona ako keby tam robí, tak som išiel so sestrou. Ja som išiel do Grécka, potom som išiel do Chorvátska, potom som jazdil po celom Slovensku a potom som hral na mobile celé ostatné prázdniny a všetko. Každopádne týmto letným aktivitám už odzvonilo. Zvonček bude znieť už len v triedach. Svoje brány otvorila aj základná škola v Žarnovici na ulici Fraňa Kráľa. 1. septembru máme 474 žiakov, z toho 222 na prvom stupni a 252 na druhom stupni. No a vzdelávať sa budú v 22 triedách, 11 tried na prvom a 11 tried na druhom stupni. Rovnako napríklad v školskom klube detí, tam máme okolo 150 žiakov, ale ten počet sa nám ešte môže meniť, pretože deti sa ešte zapisovali aj dnes. Tam nám bude pracovať 6 oddelení. K 1. septembru nastúpilo do cirkevnej základnej školy v Žarnovici celkom 105 žiakov. Tí sa môžu od tohto školského roku tešiť na vynovený areál. Možno, že si niektorí všimli, že máme také nové šaty pre ihrisko, za čo ďakujeme pánovi dekanovi a pánovi kaplánovi a niektorým rodičom, ktorí nám teda urobili tento povrch. No a čo sa týka vzdelávania, máme novú pani učiteľku angličtinárku. Už teda nie je to, je to mladá učiteľka, ale nie je to začínajúca, čiže má skúsenosti. Bude viesť aj krúžok anglického jazyka, nevyučujeme nemecký jazyk. A ako druhý jazyk, ale budeme mať krúžok nemeckého jazyka. Tu školský rok začal tradične slávnostnou svetou omšou v kostole a potom 12 prváčikov sa aj s rodičmi presunuli do svojej triedy. Pani učiteľka sa potom prihovorila nielen svojim novým žiakom, ale aj v tento deň hlavne rodičom, ktorým teraz nastanú nové problémy. No hlavne psychicky sme sa pripravovali na to, aby sme to zvládli bez stresu. Takže bolo také, no, po tých prázdninách. Tak snažili sme sa ho opytovať také otázky, či sa teší. Rozprávali sme mu, ako to tu bude prebiehať. Chceli sme ho hlavne tak pozitívne naladiť, aby nemal nejaký stres. A ráno sme si dali dobre spoločné raňajky a vykročili sme, dúfam, správnou nohou do tohto dňa. Ja si myslím, že sa na to nejde ani pripraviť. A tak materiálne? To žena všetko zařizovala. V základnej škole v Hodruši Hamroch školský rok otvoril riaditeľ spolu s prednostom obecného úradu tradične na školskom dvore. Nám sa podarilo vlastne zastabilizovať ten počet žiakov okolo čísla 130. Ešte momentálne to stále nejakým spôsobom fluktuje, že nejakí žiaci prichádzajú, odchádzajú, ale to číslo je 130 zhruba, také stabilné čísla reálne chodiacich žiakov. Máme žiakov, ktorí aj plnia osobitným spôsobom vzdelávanie v zahraničí, ale fyzicky okolo 130 žiakov chodí do našej školy a nastúpi aj v tomto školskom roku. Aj tu počas prázdnin nezahálali a vynovili chodby, schodištia, elektroinštalácie, ale aj vymenili úsporné LED svetlá, tak aby sa napríklad aj noví prváčikovia vo svojich triedach cítili dobre. Som si pripravovala ešte peračníky, rúbsak a ešte... rúbsak z košky a ešte tam tú krabičku na papanie. No, veľmi som sa tešil, až tak, že som trošku som spal, maminka ma musela budeť a keď som stal, som sa obliekol a dobre som sa tešil na tento deň. Ja som tu bola s maminou 100-krát. A spolužiakov svojich poznáš, alebo si ich videla prvýkrát? Poznám. Poznáš? A kto bude podľa teba najlepší kamoš? Kamoška? Ja mám troch. Tri.
M-ku Zimanovú, to je ona, Miu, to je tam, a Zárku. Sice prváci sa ešte tešia na nové povinnosti, no so staršími je to už horšie. Ale pozitívne pre všetkých je to, že už budúci mesiac ich opäť čakajú prázdniny. Tentoraz jesenné.